Tohtoročný seriál medzinárodných majstrovstiev Slovenska v motokrose vyvrcholil posledným 5. kolom v nedeľu 13. septembra v Beckove. V Beckove sa konali 5. medzinárodné majstrovstvá Slovenskej republiky v motokrose jednotlivcov. Týchto posledných medzinárodných majstrovstiev Slovenskej republiky v motokrose sa zúčastnia fantastickí jazdci nielen zo Slovenska, ale aj z Čiech. Určite najväčším favoritom tu je Marek Sukup. Zo slovenských jazdcov prišli obidvaja naši najväčší favoriti, ako Martin Kohút, tak aj Tomáš Šimko, takže určite sa bude na čo pozerať. Čiech Martin Žerava je naozaj veľmi horúcim kandidátom na titul v rámci veteránskej kategórie, ale zápolí aj medzi tými najsilnejšími, teda aj medzi jedničkami. Myslím, že sú tu veľmi dobrí majstri, hlavne Česká republika chce furt náš titul, že vítajte, dneska to bude veľmi ťažké a uvidíme na výsledky nakoniec. Rok od roku je to líp nachystané, krásnejší, novější a i to, že umyslia na tí sponzory, si myslím, že znamená strašne moc, pretože bez nich by to nešlo. Jo. Pretekalo sa v kategóriách MX1, MX2, MX Junior, MX4, MX4+, MX85 a voľný pretek MX1B a MX2B. Aj napriek snahe usporiadateľa sa preteky nezaobišli bez vysokej prašnosti na trati a tak rýchla a náročná trať dala zabrať nielen jazdcom, ale aj divákom. Dneska tie závody sú docela obtížne, pretože ta trať není úplně nejjednodušší, jsou tam takové úseky, kde je hodně písku, pak je to zase tvrdý, takže proměnlivá trať, rozbíjí se to a do toho ještě teďka to slunko pořád svítí, takže se práší celkem. A čo robí na majstrovstvách Slovenska v motokrose Ivan Jakeš? Já sem chodím velmi rád, chodím sem každý rok a keď nejazdím, tak sem príde mi chyba povzbudiť a podporiť. Mám tu veľa kamarátov a je to pekná trať, na ktorej som prežil pár rokov svojej kariéry motokrosovej, bohužiaľ už ho nejazdím, už som sa začal venovať iným pretekom, ale rád sa prídem pozrieť a pozdraviť kamarátov. Aké sú vaše doterajšie úspechy? 14-násobný majster Slovenska, dvakrát Československa ešte bývalého, ale taký najhistorický úspech sa považuje druhé miesto na majstrovstvá sveta vo Svedevci triede 500 cm kubických. Richard Čikyňa, jazdec týmu MX Slovakia, jazdiaci na motocykli KTM 250, sa v triede MX2 týchto pretekov zúčastnil s jasnou predstavou. Urobiť čo najlepší výsledok a získať celkový titul v kubatúre do 250 cm kubických. Preteky zvládol výborne, keď v oboch jazdách skončil druhý, stal sa celkovým víťazom pretekov a tiež definitívnym lídrom celého seriálu v triede MX2. Slovensko má teda historicky najmladšieho medzinárodného majstra v osobe talentovaného 17-ročného Richarda Šikyňu, veľké nádeje slovenského motokrosu. Toto sú najlepší pretekári v celej sezóne 2015 a majstrom Slovenska MX2 pre 2015-ku sa stal Richard Šikyňa. Čo dodať na záver? Myslím si, že toto podujatie bolo veľmi vydarené nielen po športovej stránke, ale bolo vydarené aj z hľadiska, že nám vyšlo počasíčko. Trošičku ma mrzí na záver to drobné zranenie, ale ako som sa informoval, nebolo to nič vážne, takže myslím si, že všetko prebiehlo tak, ako malo. Videli ste sami, športové podujatie malo vysokú úroveň, bolo veľa ľudí, čo sa teším a držím palce takýmto podujatiam a verím, že v Beckove tieto podujatia si nájdu veľa, veľa priaznícov. Z majstrovstiev Slovenska v Beckove pre Západoslovenskú televíziu Zuzana Nedorostová a Peter Horňák.